Samozvaný patriot otvoril Pandorinu skrinku. Vyhubí to celú ľudskú rasu. Nebezpečnou nákazou ochromené mesto. Nikdy som nič také nevidel. Musíme oblasť dať do karantény. Sa zmieta v smrteľných krčoch. Ten antitoxin neúčinkuje. Steven Seagal. Ty si ten najlepší imunológ, ktorého v krajine máme. V najakčnejšom kine plus. Rozlúsknem ten vírus. Patriot. V piatok o 20:25 na Pluske.